Takto som skončil v práci a už hodinu čakám na frajerku. Takto zatiaľ kúkám na brutálny pick-up. Takto vyzerá interiér 46. Takto chliapem energeťák. Takto mi už pripeká mozog v tomto teple. Takto vyzerá 46 zvonku. Takto už konečne ide ženská. Šmakocínka. Takto som už doma. Takto si chystám kávu. Takto si beriem dubajskú. Takto zalievam. Takto som na WC. Takto som v škôlke. Takto som na vystúpení. Čo to mám nejaké okolo idúce. Vidíš, mám už aj fanúšičky.